si začneš v 40 stupňoch vonku, ideš do Primarku, kúpiš si mikiny. Mám nakrivo ten volant, takže mi nebude držať, pozri, takto by som bola nakrivo, to nechceme, čiže potrebujem narovnať volant, čakaj. Volant napravený, ideme si zvrtnúť hol, kým sa tu na kompletne neroztopím. Že som si teda kúpila mikiny, ale je to môj najmenší nákup v Primarku ever. Zatiaľ som iba 40 €. Vždycky s 500 000 taškami chodím, ale je pravda, že sa mi nechce. To krásnu zipsoidnú mikinu, ja tú zimu privolám. Neboj sa ty nič. Akože baby pink mikinu z kapucňu a na zips. Baby pink, taký ale viacej sugar pink, tričko. O čo mi padlo? Tá nálepka. Si to načula až Primark, vidí, že ho mám rada. Ďalšie takéto pastelové žlté tričko. Mikina, to je niečo. To je niečo, krásna mintová farba, čekuj, s nápisom Malibu, kde za mesiac aj dačo sa budem preháňať po Malibu, čiže to bude matching s tým Malibu v United States of America. Mne sa škvária už asi mozgové bunky, ja sa ospravedlňujem. Ešte som si zobrala 2 biele tielka. Ako aj že jesennú collection som tak akože očkom postrehla, ale na to ja momentálne nemám náladu. Proste potrebovala som čo najviac pastelových vecí a potrebovala som týmito 2 mikinami vymanifestovať aspoň 20 stupňov. Ešte vás pozdravujem. Smolčík!